Volám sa Rachel Zoe a som stylistka. Najvýznamnejšie celebrity mávajú svojich vlastných stylistov. Musia vždy vyzerať čo najlepšie. Hľadám šaty, šperky. Milujem. Kabelky, topánky, tie sú úžasné. Ja to potom všetko zladím dokopy a pripravím na nezabudnutelnú show na červenom koberci. Rachel Zoe, hviezdna štylistka. Dnes o 16:15 na Wow.